No je otázka času, kedy tá brána bude zase naspäť. Tak nie. Cítiš si mi už nejaké žiarenie jodové? Neviem, ako to mám cítiť, vieš. Ale mňa už viac nemôžu zjariť. To nemôžu? Mňa už viac nemôžu zjariť. Uvidíme fakt, že keď vidíme sedieť vonku, či budeme iní ľudia. Ale to, vieš, a keby to tak bolo, aby si to tak chcel, to by si musel stráviť dlhší čas. Aha. Ale fakt je to zaujímavý úkaz, keď som pozeral cez Google Earth. To sú tri pyramídy. Dieraj nič, aby pekne presakuje tá voda. Nesvieť na to? Nesvieť? Hej. Neviem, či vidno. Ale čo pozrieš doma? Zajímavé miesto. Vyzerá to byť stabilné. Aké to je vlastne druhé? Kota Zulu. Zulu preto, lebo nejaký africký kmeň sa volal Zulu. A oni robili po svete nejaké podivné stavby. No. Preto Zulu. Pred mnohými rokmi, nie? No. Fakt len rýchlo, predtým, jak sme tu išli, som si niečo pozisťoval, ale... Tak je to dobre si dáte počítovať. No hej. Nie, akože ma to fascinovalo, že fakt tie pyramídy, že... Vidíš tu na... Sú prvé také, čo sedia, vidia. Pobudeme tu potom nejaký čas? Áno. Posedíme, porozprávame. Nejak sa máme a tak. Aj. Trošku zosyp. Na to. Všade. A to je zlato, pekne. Že nie je to zlato, hej? Taká hlína. Zlatá hlínka. A tam je konec. Tam je záru kríž, nie? Také mysteriózne miesto. Mm-hmm.
nebezpečenstvo úrazu. Dotýkajte sa trávy. Je tam niečo hore? Jeden taká divná stavba. Tu sme v strede pyramídy. To je byť také, ne? Jaká diera tam je v strede, bez tie strede je diera. Aha. Bez tie strede je diera. No, ja si asi sadnem. Ľudia tu veselo chodia. To asi je tu aj keška. Aha. Skús pozrieť, čo tam je, čo tam sviečky. Ale tu sviečky, koľko sviečok. Tu to môže byť pekné. Tu si zapali všetko sviečky. Posedie tu na... Zapal sviečky. Ale je to. Zasneme, pozri, koľko je tu je. Počkaj, nie tu je. Tu na posledie, tak si pri sviečke, ja teda mám tyto. Taký romantický? No. Magické miesto veľmi. Hej. Jak tam vzadu horia tie sviečky, čo sme nechali zapálené? Fú, jak to vyzerá. Si predstav, že by sme tu prišli, aby horeli, vieš? No, to by bolo divné. Fú. Počkaj, kde kúčim.